V živote každého z nás sú situácie, kedy by som učenie dieťaťa so špeciálnymi potrebami nedoporučoval. Sú to záťažové situácie vyvolané pravidelnými hormonálnymi zmenami, či u žien, tak aj u mužov. Ďalej sú to situácie, ktoré nám prináša každodenný život a ktoré môžu spôsobiť to, že na učenie jednoducho nebudeme mať dostatok koncentrácie, vnútornej sily a môže sa nám veľmi ľahko stať, že vybuchneme ako pred niekoľkými rokmi islandská sopka, ktorú Američania vtipne nazvali E15, pretože sa nevedeli naučiť jej meno. Pozrime sa, ako k takémuto výbuchu u človeka príde. Máme tu ilustráciu ženy, ktorá ráno vstala a vyšmykol sa jej hrnček s kávou, ktorý momentálne padá na zem. Tuto si všimnite taký emočný teplomer, ktorý hovorí o tom, že v tomto stave sme veselí, usmiatí, všetko je v pohode, no a v tomto stave sme veľmi blízko sopke Eyjafjallajökull, ktorá vybuchla pred časom na Islande. Čo sa stane, ak počas dňa zažijeme takýchto incidentov viac? Pri príprave obeda, šalátu sa táto žena podrezala do prsta. Nie je to žiadny veľký problém, ale už jej nálada sa začína meniť. Pokiaľ k tomu príde nárek z dieťaťa, z kočíka, rozhádzané hračky po zemi, vidíme tu fľašu s dudlom, ktorý je okamžite kontaminovaný, to znamená, že to treba buď prevariť alebo mať nový pri sebe. To človeka nepoteší, samozrejme. Potom nasleduje telefonický rozhovor s niekým, ktorý na vás kričí a je na vás odporný. No a potom nasleduje problém, ktorý ja volám E15, to znamená, že človek vybuchne, začne nadávať, môže začať hádzať veci okolo seba, skrátka začne byť zlý. Keď sa vám toto stane pri výučbe vášho dieťaťa, v momente, keď pracujete vo výučbovej miestnosti s tabletom a ste uprostred nejaké lekcie a vybuchnete, pretože dieťa napríklad začne kopať do stola alebo jednoducho zhodí tablet a vy máte pred sebou tieto 4 záťažové situácie, tak vaša reakcia môže mať veľmi negatívny dopad, ktorý môže pretrvať aj niekoľko týždňov. Pretože dieťa si môže spojiť vašu negatívnu reakciu, nazvime to emočný výbuch, s tým, čo práve robí na tablete. A tomuto jednoducho sa treba vyhnúť, pokiaľ sa to dá. Sú ľudia, ktorí vedia, kedy už sú na hrane a kedy k takému výbuchu u nich môže dôjsť. Ja som mal niekoľko takých výbuchov a postupom času som sa naučil rozoznávať, že kedy prichádzajú. Nie je to jednoduché, človek sa musí pozorovať, seba poznávať, aby prišiel na to, že teraz je ten moment, kedy učiť nemôže, kedy sa stiahne a kedy v záujme budúceho možného výučbového procesu, ktorý nebude narušený takýmto výbuchom, jednoducho si povie stop, dám si týždeň pauzu, 2 týždne pauzu, to je jedno koľko. Dôležité je to, aby počas výučby ste nevybuchli ako sopka Eyjafjallajökull na Islande.